Rím 1943. Tisíce Židov sú v ohrození života. Vo Vatikáne, neutrálnom štáte na území Ríma, sa pápež Pius XII urputne snaží uchrániť ho pred hladom a úplným zničením. Otče, kde je moja dcérka? Pápež! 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 Krásna Miriam, dcéra židovského knihtlačiara, prežíva svoje priateľstvá a lásku na pozadí ukrutnej vojny. Po deportácii obyvateľov židovského geta však stráca kontakt s rodinou, priateľom Davidom i svojou láskou Markom. Pius XII vyhlási rímske kostoly a kláštory za extrateritoriálne územie Vatikánu a tak v nich tisíce Židov môžu nájsť útočište. Medzi nimi i Marko a David, ktorí riskujú svoje životy pri záchrane Miriam z rúk nacistov. Si človek. Či je v tebe niekto iný? Papa! Nie! Miriam! No tak pusti ma! Miriam, poď preč! Zmizni! Som židovka! Som židovka! Pustite ma! Dokážu však múry kostolov odolať narastajúcej nenávisti nacistov, ktorá nerešpektuje ani autoritu pápeža? Prvú časť dvojdielného filmu Pius XII pod rímskym nebom sledujte v premiére v sobotu večer a v repríze v nedeľu popoludní.